Pozdravujem priatelia. Máte niekedy taký ten pocit stuhnutého krku? Ťaží vás to medzi lopatkami, ťahá vám tú hlavu dozadu. Sedíte za počítačom, pracujete a máte ten pocit dvihnúť si ramena a zatlačiť tú hlavu dozadu. Tak to naše telo chce, aby sme to nejakým spôsobom uvoľnili, tak nejak tak podvedome my aj vieme, čo robiť. Čiže ukážem vám takú techniku, taký trik, čo urobiť ešte predtým, než dojdete domov a budete s tým nejak pracovať, cvičiť alebo si to masírovať. Tak ak ste v práci a nemáte fakt nejak extra veľa času, tak čo môžete preto urobiť, je, že doslova si tú hlavu budete tlačiť dozadu a dvíhať ramena. Čiže dvihnem tie ramena a zatlačím tú hlavu, ten krk dozadu. Hej. Budem cítiť, ako to tam stláčam. A vydržím v tej polohe 10 sekúnd. Čiže zakloním hlavu, dvihnem ramena a silno tlačím, vydržím 10 sekúnd. Hej. Toto všetko ešte predtým, než vôbec budete robiť akýkoľvek stretching, naťahovať to alebo masírovať. Alebo keď vás bolí iba na jednej strane, tak čo urobím? Dvihnem rameno a zakloním tú hlavu k tomu ramenu, to ucho, aby sa mi skoro dotýkalo toho ramena. Hej. Trošku tú hlavu pootočím a ešte viac zakloním. Hej. A tlačím, vydržíte tak 10 sekúnd. Uvoľníte, rozdýchate to. Premačkám si ten trapezový sval trochu tou rukou. Či už z jednej alebo z druhej strany samozrejme. No a zopakujem. Čiže dvihnem rameno, zakloním hlavu, otočím a ešte raz zakloním a tlačím silno, vydržím tak 10 sekúnd. Uvoľním. Normálne cítite, ako to tam povoluje všetko, hej, uvoľňuje sa to, premasírujem to. Jednoducho rukou si to tu postlačať. A potom môžete následne urobiť ten stretching, hej. Mám už tam video, mám už tu video na Facebooku, aj na Instagrame a na YouTube, kde vlastne vám ukazujem, ako robiť nejaký stretching, teda nejakými technikami. Ale toto je čisto technika na to, keď fakt nemám čas, tak takto si to dokážem rýchlo, jednoducho uvoľniť, prekrviť to. Vyskúšajte.